V čom možno chce Bratislava robiť tú digitalizáciu inak? Sú legendárne štatistiky niektorých krajských miest, ktoré nakúpili softvery a zdigitalizovali za 100 000 eur a potom zistili, že za mesiac to využívajú dvaja ľudia napríklad tú službu. Keď Bratislava má byť silné mesto, musí prinášať kvalitu, snáď ešte lepšiu ako súkromný sektor. Máme tu Pala Škápika a veľmi silné dátové oddelenie. Prvýkrát máme Bratislava Data, končí robíme s dátami asi desiatky rokov potom, čo to iné mesta pochopili, začíname aj my spracovať.